No tak čauky, čauky. Čauky. Čaute. Ahoj. Hele, máme tady skoro vítěze. Skoro vítěze. Stejně jako my, druhé místo prostě. Hele, chápeme, jaký ty druhý místa jsou taky trošku nevděčný, ale myslím si, že u vás, jako vlastně, to bylo překvapení sezóny. To, že za první vznikl váš pár, za druhý, že se dostal do finále a za třetí, že vlastně skoro vyhrál. Takže jako většinu naší komunity jste vlastně vítězové, takže, protože podle všech hlasování, co jsme měli tady, tak vy jste vlastně u nás vítězili, takže vítejte v Double Dateu. Ďakujem pekne a to si veľmi vážime, takže pozdravujeme fanúšikov vašich primárne. A vlastne to bol aj dôvod, prečo sme sa takto u vás ocitli a ukázali. No, tak to jsme moc rádi. Samozřejmě Dušana už tady můžete znát z dalších reakcí z minulých sérií a tak podobně, ale tak... Co to bude příští rok, Dušana? No neviem, necháme sa prekvapiť, ale dúfam, že nezanevere Love Island na takéto návraty a že tam zoberú do tretice Dana, vieš, lebo tak on už je taká stálica. a podľa mňa Adam by si to tam tiež trošku ešte chcel užiť. Je to pravda. Jako podle toho, co tam Dano vyváděl, tak já si myslím, že by měl být jako taková stálice v těch posledních zkouškách prostě, těch párů na Love. Prostě každý rok takhle na konci měl přijít, otestovat nějaký pár a zase jako čau. Přesně tak. Presne. Ale akože ja už by som mu doprial, aby si tam našiel niekoho, vieš? My bychom to taky dopřáli. No nicméně, helejte, musíme to vzít zase všechno po pořadě, ale začneme tím, jak se máte, viděli jsme, že proběhlo nějaké stěhování, tak co, povídej, zeptáme se možná spíš Kiki, že jo, tak to má asi ve svý režii, předpokládám, uklízení a kontrolování, jak jsme mohli vidět v Růži, prostě kontrola pokojů probíhá, takže jak to vypadá u vás doma teďka? Akože nie je to ešte podľa mojich predstav, keďže som sa presťahovala vlastne včera. A ešte to tu nie je úplne tak, ako by som ja chcela, ale tak pomaličky sa k tomu dostávame. Celý problém je tam, že tu nie je žiadna vianočná výzdoba. To je celý zádrhel a málo vankúšov, chápeš? To nie je len to. Je tu proste ešte je tu veľa vecí, ktoré musíme doladiť. Super. No hele, a tak když jsme u tady těch věcí, které je potřeba doladit, tak je třeba něco, v čem tě Dušan překvapil, když jsi přišla do jeho příbytku a řekla jsi, no tak to vůbec, jako tohleto. Ty kokos, ja to nechcem hovoriť. A čo, tak som tu mal bordel proste, však som odchádzal, do 24 hodín som sa musel zbaliť a odletieť, takže nebol veľký čas na primárne na upratovanie a hlavne ono to teraz nie, že sa obhajujem, ale ja som nečakal, že si nájdem niekoho, vieš, na Love Islande a že si ho rovno nasťahujem domov. Yes. Takže... To nemôžeš teraz mi takto vyčítať. Ale však to nie je výčitka tebe. To je to, že vlastne ja obhajujem samého seba, vieš. Proste Dušan je klasický chlap, ktorému upratovanie moc nevonie, tak toto proste vyzerá, no. Vieš, že dojdeš a... Nie, toto bol fakt bordel, ktorý som tu mal za normálne okolnosti, tak taký bordel to nemávam. Že keď mi príde nejaká návšteva alebo hocikto, tak mám upratané. Čo sa smeješ? Dobre. No a jaký byl teda celkově ten váš návrat do reality, protože já jsem viděla, že už jste se stavovali i u Kiki mamky, už jsem tam viděla i nějaký ten Segedin a Adama. Tak jak to probíhalo tady ten návrat? Adam nesmel chýbať, samozrejme. A vieš, ako to, jak Kika prišla 1+1 s Maxom, s jej psíkom, tak vlastne ja som s Adamom 1+1 kvázi, vieš, takže sme si ho jednoducho adoptovali. Ale nie, Adam mal povinnosti tiež v Košiciach, tak sme to takto nejako neplánovane sklbili. Mě by hrozně zajímalo, promiň, že tě přerušu, mě by hrozně zajímalo teda ale vztah Kiki mamky a Adama, protože myslím si, že jako finále sedět po boku Adama muselo být opravdu výživné, vlastně celkově jako jakákoliv konverzace s ním, protože my jsme seděli za nima. A jako bylo to různorodý, jo. A měnilo se to, vyvíjelo se to, jako, a Adam se vždycky něčeho chytnul. Ta mamka tam jako ze slušnosti jako seděla, nechtěla mu říct jako, ty vole, už drž chvíli hubu, tohle. Protože Adam vždycky seděl a byl jako, že hovoríte po německy? Já hej, ich habe Adam, bla bla bla, úplně prostě jako, že tam něco. A to třeba 10-15 minut že, německy. No a on že,
A vy hovoríte po maďarsky. Já taky. A začal tam něco. Teme švár, hechme, šmerechme. A já úplně říkám, že má na mě tý mamky tak strašně líto, protože zdravíme Adama, doufám, že se dívá, prostě jako, já to mám natočený, uděláme z toho nějaký speciál, jo. Tak jak to proběhlo celá tahle vaše návštěva teda? Akože napríklad moja mama mi aj sama povedala, že berie Adama ako takého svojho syna. Vieš, že ona hovorila, že on je akože inteligentný, zlatý, že je s ním sranda, ale že ho aj vedela tak trošku usmerniť, keď bolo treba. Takže ja si myslím, že aj vo finále bola rada, že sedí akože možno práve pri ňom, vieš, keď tam boli všetky tie rodiny a tak, ona tam vlastne bola iba sama ako keby za mňa. A tak ja som si zase není úplne istý, ale mne sa zdá, že oni strávili nejaký čas spolu aj mimo vily. No. Vieš, že mimo finále, takže oni už tam vlastne prešla taká nejaká prvá interakcia a už tam sa musela nejako pripraviť na Adama, takže to, že už sedel na finále spolu, vieš, tak to už bolo najmenej. Už ti Adam i takhle mimo vilu prostě dělal dobrou reputaci, víš, úplně připravoval prostě mámu na tvůj příchod. No hele, a jak teda proběhlo seznámení s rodinama, protože my jsme samozřejmě mohli vidět v rámci takové dojemné chvilky během finále i Dušanovi rodiče, vlastně mamku, taťku, strejdu, už si nepamatuju, kdo všechno tam ještě byl, tak jaký bylo setkání? To je asi tiež otázka na teba. Akože za mňa to bolo nad očakávania, lebo Dušan má fakt super rodinu a vážne, keď som k ním došla, tak som sa cítila akože ako doma. Vieš, ako keby som došla k nejakým mojim starým známym, že vážne ma super prijali a samozrejme bol tam aj Adam, takže to bolo pre mňa možno také lepšie, že som nebola ako keby iba sama, na ktorej bola tá pozornosť. Jo. Lebo však aj Adama videli v podstate prvýkrát, ale bolo to super za mňa. Ja som si to užila. Tak ono to bolo tak narýchlo, vieš, že keď už sme vlastne sa vracali naspäť z Košic, tak sme to struhli cez Nitru a prvotný plán nebol taký, že by sme sa tam nejako zastavovali, ale nakoniec vlastne nás a asi hlavne aj mňa presvedčili rodiny, že však ale my už sme pripravovali, ja už mám hento navarené, toto mám navarené, koláče máme, vieš, a Kika v aute zrazu, no ja by som si dala koláče, tak sme museli ísť. Tak to nemôžeš odmietnúť, vieš, že keď sa snažia, ty koláče boli fakt dobré. No, ale jako nám je to úplně jasný, protože taky vlastně, když jsme se vraceli, jak to bylo dost podobný, přesně museli jsme obě všichni už měli nachystaný ty chlebíčky, cukrový pomalu vlastně, protože my jsme se vraceli o něco díl než vy, tak to je jasný, že to nechceš ještě jako takhle vlastně, když máš udělat ten první dojem, tak hnedka říct, no tak koláče si nechte, já jdu pryč. No, takže to ono. No ale to by akože bolo, že najmenej len, že Kika do toho stretnutia nikdy nejedla vlaský šalát, vlašák. Aha. Že ona vôbec a teraz vlastne ho dostala, že domáci a ona normálne, že si naložila, že 2-krát a to predtým jedla, že kura s ryžou, takže akože pozor, hej. Akože bol dobrý, vieš, že my ho doma nerobíme, takže ani som ho nikdy nemala, akože nemala som nejakú motiváciu si ho kúpiť a jesť, ale tak už to prišlo a dúfam, že pôjdeme čoskoro opäť na návštevu. Sa zalizovala aj za ušami. No, ale normálně, já nevím proč, ale třeba na Survivoru, tak to bylo jako moje vysněné jídlo. Prostě jako vlašský salát s rohlíkem. Jakože fakt tohleto, nevím proč vlastně, ale normálně, když jdu do obchodu, tak jako úplně vůbec, jako dřív, když jsem byl mladší, jak jsem se třeba kupoval, teďka už jako vůbec. Ale má na Survivoru, tak jsem si říkal, jako kdybych teďka si mohl vybrat jedno jídlo, tak je to tohleto. A dal si to potom popříjet. Jo. A počúvaj, a ješ ho samostatný, alebo si do neho dáš napríklad ešte nejaký, že pikantný šalát? Nech ti to trošku tak spikantne celú chuť. Jo, tak ty máš ešte takýhle vychytávky, jo? Bídle kombíčka. Áno, musíš vyskúšať. Či klasickú tresku s pikantom, nejakým pikantným šalátom, alebo takto nejaký iný šalát, tak takéto. Zkoušáme. Děkujeme za doporučení. No a takže teda teďka co se týče vašeho nového obydlí, nebo vlastně jako pro Dušana to asi není úplně až tak nový. Nebo Dušana, jak se teďka cítíš ve svém novém bytě, podle Kiky? Vieš čo, akože veľmi príjemne, je to tu útulnejšie a zároveň som taký stiesnenejší, lebo vieš, ako polovica vecí išla preč, čiže jedna celá skriňa už je Kikina. A zároveň vlastne museli sme hľadať nejaký priestor pre 2 pelechy, lebo jeden je málo, vieš, rozumieš to?
Maxo sa musí rozhodnúť, že či bude spať na mojom koberci, alebo bude spať v obývačke na svojom pelechu, alebo v spálni na svojom druhom pelechu, vieš. A aj tak mám väčšinou času pocit, že buď je na mojom koberci, ktorý tu už bol, alebo je na dláške, vieš, takže to tak striedame, hej, že nie som úplne 100% rozhodnutý, že kde, čo, ako. Rozumiem. Ale inak je to super, lebo ja neviem, sa tu cítim tak viacej doma zrazu. To je Jo. skvělý, No, to jsem za vás ráda. Jako tahleta invaze, je to takový nenápadný, prostě začne to skříní, postupuje to k pelíšku. Počkej, ale no tak to počkej. Jednoho dne se probudíš a nepatří ti vůbec nic. Máčku, že ty jsi mě úplně, jakoby, ty jsi tady udělal v druhé místnosti, úplně jsi mi ji ukradla a teď obýváš 2 místnosti, jsou tvoje, no. To není pravda. To je? To není pravda. To je? No takže tohle bych nerozebíral, poznáš sám, ale tak nebudeme předbíhat. No nicméně pojďme se teda asi vrátit zpátky k Love Islandu. Pojďme do vily. Protože začal bych teda vlastně asi u Kiki, protože ta tam přišla dřív. Tak jak ty jsi vlastně vnímala to, když ti přišla tady ta nabídka, že vlastně můžeš se účastnit druhé vztahové reality show a je to Love Island? Protože já jsem viděl, že na TikToku, co se týče tvých komentářů, to nebylo úplně jako, že bys říkala, já se nemůžu dočkat, až tam přijedu, všechno je to skvělý, miluju to, nejlepší série ever, prostě jdeme do toho. No, mne došla akože ponuka, 2-krát som ju odmietla. A ďalej som si točila svoje reakcie, vieš, v svojom svete, pretože naozaj akože, no, moc som akože nefilovala tých ľudí tam, vieš, že ja popravde, keby som to nemusela vymazať, tak to ani nerobím. Ale tak vieme, že som to musela urobiť skrz niekoho podnet. Takže bolo to pre mňa dosť zvláštne tam potom to ísť, ale zase na druhú stranu, aspoň som si urobila nejaký taký iný názor, vieš, o tých ľuďoch, že možno som si niečo myslela a potom som tam došla a sa mi to vyvratilo, vieš. No a kdo tě třeba nejvíc překvapil? Vieš čo, Paťa? Paťa ma strašne prekvapila, pretože ja som ju mala za také možno, neviem, nie že vyslovene, že tupelo, ale tak mala som ju možno za niekoho iného, než ona reálne, že je. A keď som došla na tú vilu a spoznala som ju, tak som zistila, že ona je fakt taká čistá duša, vieš, ona je strašne dobrý človek, že podľa mňa až moc na tento svet. Jasně, no. To si myslím, že mělo jako spoustu z nás, že jako během toho, jako třeba během toho dění a všeho, co se tam kolem ní motalo, jako vlastně jsme změnili jako názor a měli jsme to tak nějak podobně. No každopádně ty jsi ale vyhlídla Danyho. Áno. A tak akože páčil sa mi, vieš. Promiň? Že akože páčil sa mi, keď som bola doma a pozerala som, ako on sa správa k tej ako keby Majde, hej, že ako on za ňou v kuse proste plače a že aký je gentleman. No ja som ho mala zafixovaného, že to je jeden úžasný chlap, vieš. A keď som tam dostala ponuku vlastne ísť vyslovene za ním, tak som do tretice tú ponuku prijala a myslela som si, že to bude ten istý chlap, ktorého ja vidím doma na telke. No a byl třeba on ten, který tě překvapil, ale z té druhé stránky než ta Páťa právě? Bol určite. A napríklad paradoxne o ňom som nepovedala ani slovo, vieš, na nejakých mojich vyjadreniach, že fakt myslím, že jeho meno nikde nepadlo, ale tak prekvapil ma tak, ako som to nečakala, samozrejme. No a co se tam teda dělo, protože no, myslíš, že to bylo o tom, že fakt byl tak strašně, protože ty jsi tam, nevím, jestli jsi nějakou poznámku na to s tou Majdou, že se ho to možná mohlo jako dotknout, že jako z jaký pozice si dovoluješ jako hodnotit jejich vztah a že o tom jako nic nevíš a že tak jako zaujal takový trošku jako bojovnický postoj, tak jak jsi to vnímala ty vlastně, jako, nebo co jsi říkala, jako proč bral to tak jako co mu je, proč vlastně nechce dát šanci mně, nebo že byl furt tak zakoukaný do té Majdy a nechtěl se od toho prostě jako odprostit. Vieš čo, ja som tam došla, myslím, že to bolo prvý večer, akože po tom ohnisku, kedy som si ho vybrala, kedy sme sa na terase rozprávali, že sme boli akože v pyžamách, že pred spaním sme sa bavili a ja som nemala nejaký taký cieľ, že vytiesniť mu z hlavy tú Majdu, ja som chcela vedieť, že ako je on, čo mu otvorený a že ako to on má. A tak nejako sme sa bavili a ja som to navnímala tak, že on mal nejakú svoju bublinu vytvorenú, proste mal v hlave nejaký svoj vzťah s Majdou, ktorý by mal vonku potenciál, takže on bol takto zaciklený, že vyjde von a niečo z toho bude, vieš. A ja si myslím, že do tej chvíle som bola ja jediný človek, ktorý mu povedal, že Majda ťa nechce. Vieš, na základe tých jej vyjadrení, ktoré som ja mala možnosť vidieť a počuť, keď som bola doma.
Takže a on to do tej chvíle podľa mňa nevedel, že ako sa ona vyjadruje, ja som to možno nemala povedať, neviem, proste som to povedala, lebo tiež mi ho bolo ľúto a myslím si, že tam to celé začalo. Jasně. No a potom tam se dělo to, že vlastně Dany samozřejmě, jakož tam prostě už měli takovou tu partu, tak najednou tebe brali takýho jako vetřelce, kluci si stěžovali na to, že seš jako taková jako rejpavá a podobně, tak jak to teďka hodnotíš zpětně? Myslíš si, že na tom bylo něco pravdy, nebo prostě furt jenom nechápali ten tvůj jako humor, nebo ty poznámky prostě nebrali? Vieš čo, aj keď napríklad bolo niečo povedané zo srandy, tak ja si myslím, že v každej srande je kúsok pravdy. Takže hoci čo som povedala, tak asi to bolo na základe niečoho, čo možno nebolo úplne príjemné počúvať, vieš. Ale tak tiež si nemyslím, že by som vyslovene šla a do niekoho rýpala, že teda akože bez nejakej akcie nie je žiadna reakcia, vieš. No a jak jsi tam cítila, vlastně už se blížíme trošku teďka k tomu, když přijde Dušan, ale vlastně předtím, než se tam on objevil, tak jak ty jako říkala jsi, tyjo, mě tady vlastně není asi moc dobře, všichni jsou na mě víceméně jako naštvaný nebo nejsou nepříjemný, tak jak ty jsi vlastně, když tam byla a takhle jsi tam jako seděla, ráno se probudila a řekla jsi, tak další den na Love Islandu, má to vůbec jako smysl, nebo jak ty jsi to vnímala celou dobu? Vieš čo, bolo to pre mňa jednoduchšie iba z toho hľadiska, že som tam mala akože Kláru, čo bola taká moja možno spríaznená duša. Možno hneď po druhom dni sme si fakt, že tak sadli, takže som mala pocit, že som tam s nejakou mojou kamoškou a vedela som, že ona tiež nemá úplne ideálnu situáciu, takže som vedela, že v tom nie som úplne sama. Ale tak nebolo to príjemné, vieš, že keď vidíš, že na teba tak zazerajú a nemajú ťa moc radi a počuješ si nejaké také šuškanie, vieš, alebo čo, tak nebolo to moc príjemné, čiže ja som akože nebola tam najšťastnejšia samozrejme, ale zase tak nie sú to ľudia, s ktorými by som si povedala, že som sem prišla za nimi a chcem s nimi byť možno nejaká kamoška povila alebo niečo, vieš, že som to nebrala tak nejak extra vážne. Jasně. Tak už jsi měla průpravu daleko, která byla asi daleko náročnější, než byla asi áno. No a já se chci ještě zeptat, jestli vlastně, když to nevyšlo s tím Danem, tak jsi říkala, že bys to třeba zkusila s někým jiným. No moc nie, že ja som sa vyjadrila aj, a myslím, že sa ma to aj niekto pýtal, asi Paťa, tuším, že či by som si vybrala niekoho iného, tak som povedala, že nie, že akože tam, čo boli tí ľudia, že vôbec, fakt, že nikoho. Že naozaj som sa vyjadrila, že keď príde ohnisko, že ja chcem ísť domov. Jasně. Každopádně potom přišel Dušky. Velký návrat. Velký návrat od Love Islandu. Je to tak. Po boku samozřejmě s Danem. Tak co se, ještě zůstaneme furt u té Kiki, co se tobě honilo hlavou, když jsi tam tyhle dva viděla? Že to nemôže byť horšie. Že preboha, čo títo dvaja tu zase chcú, vieš? Aha. Tak bylo to na tebe docela vidět, no. Tak to sa, vieš, že aj keď ja som ticho, tak ono podľa mňa z tých mojich výrazov tváre to vidno, vieš? Že čo si myslím a nemala som pekné myšlienky, nebudeme si tu šekliť uška. Ale mně se třeba už tam jako líbilo to, jak vy jste si prostě hned tady jako vyměnili takový ty menší jako rýpačky. Že Kika říká, že vy jste ještě sami a Dušky a ty jsi ještě sama. Tak to bylo hrozně chybí. No jo, no, to bylo super. No hlavně k tomu se samozřejmě hnedka dostaneme, i když jsme dělali vlastně reakci s Rebekou, že jo, tak to nám trošku, a potom s Adamem, tak trošku jsme se dozvěděli o té minulosti a vašich setkáních, které tomu předcházely. K tomu se hnedka dostaneme, ale mě by zajímala ta situace, kdy Dušan takhle sedí na tom gauči doma a najednou prostě mu někdo volá a tam řeknou: hele, tak co kdybychom to zkusili tenhle rok, kámo? Co říkáš, prosím tě? Tak co ty si říkal v tu chvíli? Kámo, no to bolo presne, ja to na to asi nikdy v živote nezabudnem, že to bola nedela a produkcia mi písala asi o 11:00 na WhatsAppe, že môžeme si zavolať? A ja, že už som asi vedel, že čo sa bude diať, lebo produkcia nepíše len tak, že si chce zavolať. A volal som Danovi, lebo som vedel, že Dano bol v nejakom pláne tam ako keby, že sa ocitnúť, ale že stále nedostal nejaké vyslovené, že info. No a potom vlastne som povedal, že jasne, zavolajme si. No a dostal som v podstate ponuku ísť sem, znova do Love Islandu a ja som si v tom momente proste predstavil,
dovolenka v teple, bez starostí, budem tam proste s ľuďmi z Lavalandu, čo akože ich mám nejako napozerané a celkom ma zaujímajú, že ako sa správajú v reálnom živote. A toto, keď som si vlastne ešte ďalšie benefity spojil, tak hovorím, že OK, mňa tu momentálne nedrží nič, vieš, že nemám tu vyslovene, že niečo, kvôli čomu by som tu ostával a že na ten jeden týždeň spríjemniť si v podstate aj ísť do tepla, že let's go, poďme to spraviť. Takže sme sa v nedeľu večer dohodli, v nedeľu večer som mal kúpené letenky a v pondelok ráno o 8 som odlietal, teda nie odlietal, som išiel na Švechat, lebo okolo 11 to letelo, alebo tak nejako, aby som v útorok prišiel na reálne rande a na vilu. Tak to je hustý, takže to bol 24 hodín. To bol, no, v podstate menej ako 24 hodín, vieš, a k tomu, a to není len tak, že teraz som sa zdvihol a išiel som, že ja som tu proste musel si jednak nájsť niekoho, kto sa mi postará, ako keby, že obíd, vieš, tieto veci, potom, kto za mňa zobere socky, plus nastaviť ďalšie veci, aj pracovné, lebo som mal nejaké povinnosti. No a takto to proste vypálilo. Takže fakt to bolo, že menej ako 24 hodín a ja už som bol na ceste na Tenerife. To je hustý. To je hustý. No, jako my jsme si trošku dělali srandu z toho, protože vlastně, když jsme tady dělali spolu poslední reakci ještě společně s Adamem, tak samozřejmě vy dva jakože jo, puste nás tam, kámo, my jim tam ukážem prostě za toho loket. A vy oba, no tak já bych si vzal, Michel, Dušky ty jsi říkal, no já bych si vzal Patríci, pěkně bych to tam jako rozbil a pořádně jako otestoval. No, ale to bolo v rámci srandy, sme to samozrejme rozprávali. Jo, jasně, no nevím. Jo, jasně, to teraz nehraj to tu na mňa, Pít. Trošku to vyměklo, no, potom, ale spíš jakoby Adam, potom jsme, když vlastně si nastoupil do tak jsme s Adamem dělali reakci, že jo, a on prostě, no, prostě jako, taky bych jako bych chtěl, a já říkám, kámo, prostě je to blbý, no, jako podmínka byla mít aspoň nějaký vztah s Dominikou Aláďou a to prostě nesplňuje, takže... Hele, Dano dobrý, Dušan taky dobrý, Honzi už tam je, takže prostě sorry, no, takže to. No ale pojďme teda k tomu, když jste se tam objevili na té vile, protože přesně nastala situace, kdy vás 3 kluky tam pojela jedna žena, tak co vy jste si říkali v tu situaci taky? Vlastně, když se tam takhle jako vidíš, tak co si říkáš? Vieš čo, keď tam, akože pýta sa na tú situáciu, keď zrazu tam prišla Domča, hej? Ne, alebo... ještě předtím vlastně, jakoby... Ja, že keď sme tam všetci traja, no však akože... Ja s Danom som úplne v pohode, však už dlhú dobu. A s Domčou sme v takom viac menej nekontakte ako kontakte, že naposledy sme sa videli, keď mala Trabová Kika narodky na jej oslave, tak tam sme prehodili pár slov, ja som vyslovene nemám žiaden problém. A s Honzom som sa už videl predtým, vieš, že sme sa videli aj súkromne. Takže tam nebola nejaká nevraživosť alebo niečo. Len to bolo strašne komické. Celá situácia. To si umím představit, no. No nicméně... A když jsi teda osedl na té vile, že byla tam ta Kika, tak jaký vy jste na sebe měli jako v tu chvíli názor? Protože přesně... Tak to už snad víme, jaký na sebe měli názor, ne? No, ale já to chci slyšet od nich. Tak tady do toho tak já to řeknu, tak já si myslím, že Kika, a teďka mi to vybrať, podle mě Kika, podle toho, co jsme jako slyšeli Rebeku a tohle z toho, že jo, tak Kika ho viděla a bylo to úplně, že tak tento ožratý chudák prostě ten, co tady zase jako hledá, prostě jako to. Nebo, zase další reality. Přesně. On už neví kam prostě, jako, anebo, protože z toho, co nám říká Rebeka a Adam, tak naposled to bylo tak, že jste byli někde na festivale. Dušky s Adamem samozřejmě nějaké známe, tak... Nebo takhle, možná nám řekněte vaší verzi, protože byste to slyšeli jenom od holek, nebo... Tomu jsem se chtěla... Primárně jako od Rebeky, no. tak vlastně třeba Dušky na to měl úplně jiný pohled. Třeba si říkala, udělali jsme brutální dojem, jako. Tak to asi vôbec, lebo ja ten večer si pamätám veľmi mlžne. Aha. Takže to, že som mal vypité, bolo primárne z toho dôvodu, že sme tam bola partia z nášho Love Islandu. A neviem, či si ty zažil niekedy nejakú party s Trabom, ale keď sa pije s Trabom, tak sa pije s Trabom, hej, a nie proti nemu.
Takže my sme si to tam prišli fakt, že už len v rámci nášho kruhu a zrazu sa tam proste ocitla Kika s Rebekou. Tým, že vlastne som ich mal, alebo ja s Adamom sme ich mali napozeraných, lebo sme robili pre Markízu reakcie na Rúžu, tak my sme boli presne takí fanúšikovia, ktorí majú, vieš, už spravenú nejakú connection, vieš, nejaký vzťah a oni pre nás, teda my sme pre nich boli že kompletne že cudzí ľudia, maximálne čo nás nejako zahliadli zo sietí a tak. No a tak som sa začal baviť primárne Rebekou a viem, že tam proste Kika bola a Adamovi neostalo nič iné, len sa baviť vlastne s Kikou. A môžeš pokračovať. Lebo ja si fakt nepamätám, že o čom konkrétne sme sa rozprávali, ako dlho trvala tá konverzácia, ale viem, že v podstate každý sme potom išli vlastnou cestou. To je celé, čo si pamätám z toho celého. Akože je pravda, že ja som sa viac bavila s Adamom, lebo som bohužiaľ musela, keďže Rebeka sa bavila s Dušanom. Vieš, že to je také, že oni dvaja sa bavili a my sme s Adamom pozerali na seba, že no, a čo teraz, vieš? Ale ja som sa ani s Dušanom moc nechcela baviť, lebo poprvé bol, že za mňa strašne opitý, vyzeral podľa mňa fakt, že hrozne, úplne som si povedala, že ty kokos, tak to je dobrý debil, vieš. Že povedal niečo, nebol úplne príjemný, tak som asi povedala ja niečo, kde som ja nebola možno najpríjemnejšia a som si povedala, že odchádzam. Neviem, či my sme si vlastne v ten daný večer venovali viacej ako 30 sekúnd nejakého vlastného rozhovoru. Max asi nie. Hustý. No a tak teda potom, když jste se viděli v té vile, tak jak proběhla vlastně ta úplně první třeba vaše konverzace? Bylo to taky jako, že oba dva jste věděli, že to asi jako předtím nebylo úplně OK, tak jste přišli a byli jste jako, že čau. A nebo jste dělali jako, že vlastně nic, že jako se jede od znova a pohoda. Vieš čo, ja sa neviem tak tváriť, že možno mám o niekom nejaký názor a ja neviem sa nejako takto, že pretvárovať, že teraz ahoj, som rada, že si ma vybral, vieš, som rada, že to tu predložím, že to vôbec. Ja si myslím, že to aj dosť bolo vidno na mojom výraze, keď si ma Dušan vybral, že som bola taká, že fúha. Len ticho, samozrejme, ale potom, keď sme si ľahli do posily, ja som mu hneď povedala všetko, čo si o ňom myslím, vieš. Že buď proste mi to vyvráti, alebo sa nejako obhají, alebo mi to potvrdí. No a co ti řekla teda? A nie ešte presne to, čo sme sa rozprávali, že lebo ja som si fakt neuvedomoval, že ako môžem na tom festivale pôsobiť na iných ľudí a popravde mi to bolo, že úplne jedno. Ja som tam neišiel nikoho baliť, vieš, ja som sa tam prišiel zabaviť s mojou partiou. A proste tak som sa aj k tomu choval a hlavne, akože ja som mal, že to, že sme boli na veľa akciách v priebehu leta, neznamenalo, že na každej jednej akcii som takto vyzeral. Lebo neviem, ja zase viem, kedy mám hranicu a toto bolo asi fakt, že prvýkrát, čo sa stalo, že som ju prepískol, respektíve v mojej hlave to vyzeralo také, že že som možno, že ešte tak trošku v pohode, ale nebol som. No a uvedomoval som si, že v podstate, keď som dostal spätnú väzbu od Kiki, takže to tak mohlo byť, tak sme sa rozprávali, že prečo to tak asi mohlo byť. A potom sme mali nadväzujúce alebo aj iné konverzácie v rámci ešte toho istého večera. A tam už sa to tak, neviem, nejako prelomilo skrz toho, že sa Kika začala smiať na pár mojich nejakých vtipoch, miestnych aj nemiestnych. A už som vedel, vieš, že keď rozosmeješ babu, tak že už to je ako keby že na tej dobrej ceste a že sa to môže ako keby, že sa budeme tolerovať, vieš, v tom štádiu. Takže to bol asi taký môj prvý point z toho celého. Hustý. A kdy teda přišel ten zlom, že... Promiň? Vieš čo, ešte sa vrátim, lebo vlastne tá celá situácia ani nenasvedčovala tomu, že by sme sa mohli nejako tolerovať skrz toho, že vlastne na tom rande to nebolo také, vieš, že keby ho mám v realite to rande, tak už není, že už sa vidíme ďalej. Fakt, lebo tam akože mali sme nejakú nie že výmenu názorov, ale že sme sa rozprávali o nejakých pre teba možno že dôležitejších veciach v rámci toho rande a ja som sa snažil odpovedať tak normálne, tak ako za normálnej situácie, tak ja neviem, že či už tam to nejako prebehlo alebo neprebehlo, že OK, možno, že není až taký debil, jak bol tam na tom festivale. No
No a Vieš čo, keď sme boli na tom rande, ja sa musím priznať, že aj keď to nebolo v telke, tak ja som strašne šla do Dušana, že proste, že a čo chceš od života, a čo robíš, vieš, a takéto veci. A on stále tak nejako akože pekne odpovedal a ja si hovorím, že na čo sa ty tu hraješ, vieš. Že tam ešte ten zlom nenastal, že fakt my, keď sme sa začali potom v tej posteli rozprávať, tak som si uvedomila, že asi sa mi už aj príjemnejšie leží, skrz to, že konečne Dani vedľa mňa nie je, čo bolo za mňa asi najviac nepríjemné, ležať vedľa niekoho, ako je on, s tou energiou, ktorú on mal v sebe voči mne a už potom, keď sme začali baviť tej posteli, tak už to bolo také, že som si povedala, že asi nie je úplne že zlý ten Dušan. No mě teďka ještě, když jsme u toho rande, tak tam jsem se ještě vzpomněl na moment, kdy ty ses vlastně tam bavil s Michelle a s Patricí. A oni ti tak trošku jako naváděli k tomu, aby si vybral Adrianu. Pamatuješ si tú situaci? áno, jasné, že si pamätám tú situáciu. A tam to bolo také, že Adriana vyzerala, že celkom by ako keby, že bola nejak do hry v tom danom momente, čo ja som vlastne ako keby vnímal. A nebudem hovoriť, že Adri sa mi z prvého momentu nepáčila. Určite sa mi páčila, bola ako keby v takej tej pipeline a však s Kiko sme sa o tom rozprávali. Takže to bolo také, že to bola jedna z možností vlastne v tom danom momente. No a to, ako sa baby vyjadrovali, tak to bolo presne také, že OK, že asi teda áno, ale potom, jak sme vlastne prišli na vilu a jak som videl vlastne reakcie Adry, vieš, že ako sa začala správať k Honzovi a Honzo k nej, vieš, tak mi to bolo také, že ja som sem proste neprišiel nič rozbíjať reálne. A prišli sme na ohnisko a vlastne, čo sa tiež nedostalo do telky, bolo, že, alebo nedostalo, že vlastne my sme z toho stola na tom rande odchádzali ešte v takom štádiu, že vlastne prišla otázka na Kiku, že či by sa so mnou chcela ísť porozprávať face to face. A ona povedala, že áno, a tak ja, že no dobre, tak sa poďme porozprávať, hej? Že poďme si vlastne takto, že nejako vyčistiť stôl, by som to nazval. Ale nedostali sme priestor. Vieš, že už pokročila doba, už sme museli ísť všetci naspäť na vilu a už bol vlastne nejaký naskedžulovaný program, takže už sme sa k tomu nedostali a ja, keď som potom stál na tom ohnisku, tak presne som si vyberal vlastne a rozmýšľal nad týmito vecami a povedal som si, že OK, tak naznačila, že by sa so mnou chcela porozprávať, tak keď tu mám stráviť proste, ja neviem koľko dní, tak si vyberem Kiku, lebo jednak dala nejakú taký návrh toho, že áno, mohli by sme sa porozprávať a je to najjednoduchší spôsob, keď si niekoho vybereš do páru, sa s ním najrychlejšie porozprávať, lebo on ti vieš, že keď zaspávaš v tej posteli a ležíš tam a ideš sa rozprávať, tak to není také, že ti ujde niekde, vieš, a že nie, nechcem sa s tebou rozprávať alebo niečo. Takže som proste zariskoval, aj napriek tomu, že som nemal úplne ideálne dobré pocity vlastne z toho prvého rande, čo sme mali spoločného a bolo to aj kvôli tomu, že som vedel, že Kika je veľmi úprimný človek, vieš, a že to, čo si myslí, tak to ti proste povie hneď na začiatku. Takže to, že by som začal niečo riešiť, aby mi povedala, že vieš čo, chlapec, ty nemáš šancu a nebudeme sa nejako spolu rozprávať, tak je pre mňa jasný signál toho, že OK, vybavené, že môžeme sa nejako tolerovať na vile, môžeme sa nejako rozprávať, ale nebudeme to zbytočne siliť. No jasne. Ale proste sa to nejak postupom času zmenilo a dostali sme sa do štádia, že sme sa jednak začali tolerovať, potom sme začali vyhľadávať spoločnosť až do toho, že v podstate sme sa fakt tešili, že sme sa fakt tešili do tej postele, vieš, že budeme spolu zaspávať. To jsme viděli, no, jako, že jste se těšili do té postele, no. To bylo takový, že vlastně jako, víš co, tam bylo, že jo, páry, který tam byli víceméně třeba, já nevím, tak Honzi Paťák, ty už tam jako probíhají, ale vlastně všichni byli taky jako sterilní, když to řeknu takhle, aby tam neboli zase až tak sterilní, kámo. Jo, no, aby tam po 2 dnech, ale víš co, poď sem. Čo ti mám povedať, no však Kika bola iniciátor. Jasné. No dobrý, hele, tak to známe, víš, jak já taky prostě tady, jako ta tam po mně skočila, já úplně říkám, ne, ještě ne. Cože? Tak to určitě. Každopádně pojďme k dortový challenge, protože tam mě hodně zajímá to, jak jste to jako oba dva vnímali. Samozřejmě všichni jsme viděli, že Kika se stala jako
terčem pro spoustu lidí s dortem v ruce. A jaký to tam pro tebe bylo, když jsi vlastně jakoby to tolikrát schytala a viděla si, že ostatní mají prostě na tebe takovýhle názor? No pre mňa to bolo také šokantné, lebo ja som vlastne do toho momentu vôbec nevedela, že so mnou má toľko ľudí problém, vieš, že tým, že ja som dosť úprimná voči ľuďom a keď ja mám s niekým problém, tak buď to tomu človeku poviem, alebo mu to minimálne dám pocítiť, vieš, že nerobím také tie falošné úsmevy a na silu nejaké proste small talky, len aby bolo dobre, vieš. A ja to možno očakávam v živote aj od niekoho iného alebo od druhých a to sa tam nedostalo, takže som do tohto momentu reálne nevedela, že ja toľkým ľuďom ležím v žalúdku a až tak, vieš. Čiže bol to taký šok, ale na druhú stranu som si hovorila, že proste som tam najkratšie a niekto to schytať musel, vieš, že oni tam jednoducho, keď sú tam spolu dlhšie, tak nedajú si to navzájom, lebo Pane Bože, čo keby bolo zlé, vieš. Čiže jasné, že som počítala aj s tým, že to môže výsť na mňa. Jasně. A co na to v tu chvíli říkal vlastně Dušan? Protože samozřejmě někdy to může být takový, že můžeš začít pochybovat. Víš, že když najednou jako vidíš, že třeba spoustu lidí má nějakým způsobem jako negativní názor na tu Kiku, tak nenastala tam třeba u tebe chvíle, kdy jsi začal třeba pochybovat? Nebo víc analyzovat vlastně tu Kikinu povahu? No tak ja som tú Kikinu povahu navnímal pomerne veľmi rýchlo. A že sám som si proste prešiel niečím takýmto. A ono to bolo presne také, jak som sa vlastne vyjadril hneď potom tesne po tej hre, že jednak veľký faktor a s týmto asi, alebo neviem, či niekedy, ale asi skoro nikdy nebudem súhlasiť s Honzim, že vlastne si neišiel zastať svojho kamoša, s ktorým tam bol v podstate od začiatku. Že za mňa tie vzťahy na tej vile, keď už si tam 2 mesiace, sa dokážu tak silno vybudovať, že keď tam príde niekto iný, tak je najjednoduchšie ho označiť za najslabší pár, vieš, jak sa to stalo, ja neviem, napríklad Shelbymu a Erike. A lebo nechcú ísť vlastne, vieš, že sa vnímajú navzájom ako, že sú kamoši, že strašne veľa z toho si medzi sebou prežili a je to úplne pochopiteľné, je to úplne normálne. Ale za mňa to bolo také alibistické miestami, vieš, že tak, jak som povedal, dostala prvú šlahačku, tuším od Marťasa, alebo od Danyho, teraz neviem presne. Od Dana som dostala prvú. Ja, no, od Dana. A tak ten, akože na toho fakt som sa nehnevala, tak jeho naozaj my sme mali také akože rande, čo sa do telky dostalo a tam sa ma opýtal, či by som ho chcela spoznať a ja, že nie. Vieš, tak akože on mi to aj povedal, že za to, že si ma odmietla, tak tu máš šláčku. Ale vieš čo, možno, že keby, že ti skáčem do reči, že možno, že keby ti Dano nedal prvú, tak neviem, či by sa Marťas ako druhý v poradí odvážil ti dať tú šlahačku. Neviem, ale to je už mimo toho. Že to je akože tezová reakce trošku taky. No, mne to tak prišlo, lebo ja som bol vlastne v tej polohe toho, že ja to sledujem a viem, že Kika vlastne na to bola do určitej miery pripravená, ale nebola pripravená na to, že tam dostane zo 7 ľudí 5 šlahačiek, vieš? A že fakt mi to jednoducho prišlo tak, že keď už dostala prvú, tak ja chcem ísť za toho chrumkavého, alebo nechcem zbytočne robiť nejaký konflikt, lebo možno, že v tom danom čase sa tam vnímali 3 silné páry navzájom, ktoré sa budú vidieť vlastne vo finále a že vlastne to nebudeme zbytočne narúšať. Takže to vlastne preto schytala všetko Kika. Jasne no. Ale cením si veľkého Honzu, pretože on jediný, samozrejme okrem Dušana, mi tú šláčku nedal. No, tak... Každopádně si, jako Dušan se tě krásně zastal. To jsme samozřejmě viděli. Byl to vlastně jako takový pro nás si myslím jeden z prvních jako důkazů toho, že fakt jako mezi váma jako cítíme to spojení a bylo to moc hezký. Každopádně pro toho člověka vždycky, když tam dostává takovejhle feedback negativní, tak ho to jako může dost často rozhodit. Nastalo to třeba jako u tebe, že začal jako přemýšlet nad tím, jestli třeba, nevím, jestli fakt jsem třeba nebyla moc ostrá, jak mě teď můžou jako vnímat lidi venku, víš, jestli třeba jako, co tam asi probíhá, začala jsi přemýšlet nad těma věcma, nebo si prostě šla dál a pustila to?
Vieš čo, tak máš trošku také pochybnosti o sebe, ale nemôžem, ako, myslím si, že mám aj dosť takú sebareflexiu a tiež si uvedomujem, že občas som nepríjemná, ale tiež sa viem za to ospravedlniť ale tak to všetko ma utvrdilo iba v tom, že proste oni sami sú medzi sebou falošní a schytala som to ja, vieš, že potom aj keď som sa šla vlastne porozprávať s Daným, tak o tej šláčke, lebo akože od neho to zabolelo dosť s tým vlastne, že čo povedal k tomu, tak ja som mu povedala, že viem, že mám občas proste takýto humor a že ak som mu niečím ublížila, že sa mu ospravedlňujem, vieš, ale tak myslím si, že akože on skôr to nechápal a on je ten typ, čo sa moc ospravedlniť nevedel, takže ja si myslím, že mám seba reflexiu a že asi nie som až taká strašná, ako to tam oni vnímali, vieš. No hele, a celkově, když se máme tady jako podívat na ty vztahy mezi váma, můžeme to vlastně trošku no, asi ještě Dany Klára, no, tak dejme tomu, že tak tam byla ta movie night, viděli jste tam třeba toho Martina, který tam říkal ty věci, tak jak jste vlastně hodnotili ty vztahy, jaký tam byly, jak mezi těma párama, tak celkově vlastně třeba tam, protože než jste přišli vy, tak tam bylo v úzovkách jasný, kdo bude ve finále. Byly tam vlastně jediný 3 páry. Tak vnímali jste to, že třeba by vy jste v úzovkách byli takovým jako trnem v oku pro ostatní, že najednou vlastně vám něco začali jako nepřát, nebo jako jste vnímali nějakou zášť vůči vám? Vieš čo, nemyslím si, že by sme boli, že by nám neprijali, to si nemyslím, ale skorej si myslím, že tým, že z časového hľadiska sme tam boli fakt krátko, tak nepočítali s tým, že by sme sa mohli u divákov dostať tak do priazne a dostať sa vlastne diváckou voľbou do finále a potom nakoniec skončiť aj druhý. My, čo sme tam boli, tak aspoň ja som to vnímal tak, že sú to fakt, že silné páry a že asi tú veľkú šancu tam nejako mať nebudeme. A hlavne my sme ani nevideli do každého jedného páru. Vieš, že pre mňa v tom danom momente, keď sme boli, tak to bolo o tom, že aby sme ten čas venovali sebe, aj keď nie je zase prehrotene veľa, vieš, že všetkého veľa ako keby za mňa škodí. Jo. Takže keď sa dalo, tak s Kikou som bol čo najviac, ale zase nebolo to o tom, že za každú cenu s Kikou musím byť, vieš, na tej vile a musíme sa rozprávať alebo niečo. No a když se teda dostaneme vlastně do toho bodu, kde se rozhodovalo o tom, kdo půjde do finále, tak vy jste tam stáli vlastně poslední, že jo, s Martinem a s Michelle, tak co jste si řekli v tu chvíli, kdy vlastně vy jste v tom finále byli a oni ne? Tak čo ti šíbe? No, ja som tomu fakt, že neverila. Takto. Ja som to vnímal tak, že máme asi 30% šancu. Vieš, že na jednej strane fakt Marťa s Michelle si prešli veľkými vecami počas toho Love Islandu a áno, možno, že ich bolo trošku viacej ako u ostatných párov, tak stále sme to vnímali tak, že si tým prešli, že to majú do určitej miery vykomunikované a že tí diváci to vidia a že ich tam proste posunú. Nebudem hovoriť, že som sa tam nechcel dostať do finále, skrz toho, že viem, aké to finále môže byť krásne a že vlastne z rozprávania Kiki a Traba a Dana, vieš, že ako si ho užili. Tak chcel som, že keď už som mal tú možnosť tam stáť a dostať sa tam, tak som ju chcel, vieš. A chcel som ju proste mať s Kikou, lebo vedel som, že to, čo vlastne tam ako keby, že k nej mám, takže by sme si to radi dopriali, to finále. Ale každopádne to bol proste pre nás príjemný šok, ktorý sme zažili. No jasně, no. No a jak jste vnímali ty ostatní páry, protože samozřejmě už když tam je míň těch lidí, nebo jsou tam už jenom víceméně ty páry před tím finále, tak samozřejmě člověk to jako analyzuje, říká si jako tomuhle to věřím, tomuhle to nevěřím, tady mi to trošku nesedí. Tak byl tam u vás třeba někdo, kde jste si říkali, tyjo, tady úplně si nemyslím, že to je tak, jak ten vztah jako ty lidi prezentujou? Akože, čo sa týka finálových párov, tak ja si myslím, že aspoň keď hovorím za seba, že ja som to tam verila každému, vieš. Že naozaj som bola presvedčená o tom, že sú tam tak isto právom, ako keby aj my, vieš. Že nevyzeralo to tak, že by tam niekto niečo hral. No a třeba teďka nemyslím, že by Michelle s Martinem něco hráli, ale jak jste vnímali právě Martina s Michelle, protože spousta lidí
A i my vlastně do určitý chvíle jsme je měli za vítěze. A potom to, že zrovna oni nejsou v tom finále, tak potom jako vzhledem k těm okolnostem už to bylo celkem jako jasný, že to takhle dopadne. Ale jak jste to vnímali vy v té vile? Protože tam si myslím, že to muselo být hodně překvapivý, že oni tam nebudou. Tak my sme akože ich mali možnosť napozerať, aj keď sme boli doma, vieš, že my sme neboli s nimi od začiatku, čiže ja som ich dvoch vnímala ako celkom toxický pár, už keď som bola doma a pozerala som sa na nich v telke, že ako myslím si, že oni sú sami o sebe super ľudia, ale spolu z nich nemám veľmi taký dobrý vibe, že nemám z nich dobrý pocit, keď sú spolu, vieš, čiže ja som ich tam tak vnímala, takže raz hore, raz dole, vieš, raz si myslím, že mali k sebe veľmi blízko, inokedy som mala pocit, že proste sú zbytočne na seba zvláštni, vieš, že nemala som z nich aj taký dobrý pocit, jak som napríklad mala z Patia Honziho alebo z Adria Honzu, vieš. Ja len chcem doplniť to, že v podstate tam ani nebolo to, aspoň z mojej strany, že by som ich vnímal nejak toxicky, že do toho určitého inkriminovaného momentu, kedy vlastne tam bol ten konflikt s platením nájmu, tak som ich vnímal fakt, že ako silný pár. A myslím si, že toto tak ako keby, že nepriamo vlastne spustilo takú nejakú lavínu tých riešení nejakých problémov a toho, že aký život dovtedy žila Michelle a aký dovtedy žil život Marťas. A išlo len o to, že ako si to vykomunikujú a potom vlastne pred tým osudným rozhodnutím my sme zvlášť páry vyberali, že koho asi by sme dali ako označili za najslabší pár. A tam nikto nepovedal Michela Marťas. Vieš? Takže už len to, že my ako páry, ktoré sme tam boli, sme to vnímali asi inak, ako to vnímal ten divák a už len z toho hľadiska, že sme neboli pri každej jednej situácii ktorá sa diala. Vieš? Plus nejaké XY ďalšie veci, ktoré potom sa udiali ako keby, že na obraze a my sme pri nich neboli. Jo. Jasný. A jaký ty si měla vztah s Michelkiko a celkově s těma holkama? Akože ja si myslím, že baby ma celkom prijali. Že keď som im aj ja dala možnosť ma tak nejako spoznať a ja som sa tam cítila už potom viac ako doma, tak akože napríklad vedela som, že s Adri si sadnem, tam mi bola sympatická už telke. Nevedela som, že si sadnem napríklad s Klárkou a s Paťou, ale tak oni boli za mňa tiež super a Michelle, akože myslím si, že nie je medzi nami taká chémia, ktorá by vyvolávala nejaké kamarátstvo, ale tak vedeli sme sa tolerovať, vieš, že fakt sme nemali podľa mňa, že vyslovene nič proti sebe a normálne sme sa tolerovali, ale nemala som pocit, že z ňou potrebujem proste pokecať, vieš, ako napríklad s Klárkou, Paťou alebo Adri. Yes. No a třeba když tam byla ta movie night, kde vlastně ty jsi byla velkou oporou té Kláry, vlastně po nějakých věcech, co tam třeba Martin řekl, tak jak to vlastně změnilo celkově tu náladu v té vile mezi váma? Tak ako Marťasovi to bolo ľúto, to bolo jasné, ale napríklad ja keď počujem nejaké takéto vyjadrenie od niekoho, tak ťažko sa mi potom na ňo ako keby späť dobre pozera, vieš, že mohol fakt hocičo povedať a toto proste prehnal. Že naozaj to prehnal aj skrz to, že viem, čo sa napríklad stalo Kláre, že prečo sú veci tak, ako sú, tak toto vo mne zanechalo taký dojem, čo sa Marťasa týka, že není mi úplne sympatický ako človek. No a teďka, když třeba v Duplexu jste vlastně se mohli vidět úplně jakoby všichni, tak měli jste od někoho, protože mně přijde třeba vlastně, když jsme dělali teďka rozhovor vlastně s Honzou a s Adry, tak samozřejmě ty vztahy nebo ten dojem, s jakým odcházíš z té vily, se dost často mění po tom, co ty vidíš ty díly a vidíš třeba, co kdo říká ve zpovědnici, co kdo prostě jako najednou si říkáš, jo, to jsme jako na té vile říkáš, jo, my jsme úplně nejlepší kámošky a najednou prostě přijedeš domů a řekneš, hej, ono mi tam co jdou pomlouvá prostě. Tak, přesně. Tak je třeba někdo, kdo vás trošku překvapil, nebo jste se všema úplně v pohodě? Akože ja som so všetkým v pohode. Že, no, za mňa nebolo nič, čo by ma tam prekvapilo. Vieš čo, tam hlavne bolo také, že my sme tam relatívne aj meškali na ten čas, ktorý sme mali prísť. Vieš, že už potom strašne málo času zostávalo ako keby, že pre tie médiá a rozhovory. A jak nás tam bolo, že všetci tí nejakí vybraní ľudia, ktorí sa tam ocitli na tom Lavalande a mali robiť
ako keby podpisovania tak ja za seba hovorím, že ja som sa nestihol napríklad so všetkými zvítať, podať si ruku, že ahoj, čau, ako sa máš, ako to vnímaš a tak ďalej, lebo hneď potom začali púšťať ľudí a samozrejme, že som tam mal aj v podstate svojich kamošov z predchádzajúcej série, alebo že ste vy prišli sa pozdraviť a tak. Takže to bolo skôr o tom, že ak sa niekto zastavil, tak ja som nemal absolútne žiaden problém sa s niekým rozprávať, alebo sa nejako na diaľku pozdraviť, alebo tak. Ale zase hovorím, no nebol ten čas na to, aby som sa išiel rozprávať s každým a tiež nemám chuť sa rozprávať s každým. Vieš, že vyslovene to bolo pre mňa také, že ja som tam prišiel s pár ľuďmi, s ktorými som tú interakciu chcel mať a tým som sa primárne venoval. Jasně. A vy plánujete se jako výdat nějak, jako protože třeba vaše série čtvrtá se jako setkává poměrně často, ne? Furt se jako, vím, že hodně dlouho jste jako drželi tu partu, tak vnímáš to, že i v téhle sérii je to stejný, anebo je to jiný? Podľa mňa sa budú stretávať spolu navzájom, ale nebudú sa stretávať s nami a volať nás na nejaké, vieš, spoločné session a tak. Lebo v podstate, vieš, ty nemôžeš očakávať niečo takéto, keď ste proste neboli tam napríklad, že od začiatku s nimi. Hej, že keď si pozrieš, že kto sa stretáva z našej štvrtej série, tak je to primárne ja, Trabo, Kika, Dano, Adam. Jo, a to bolo proste, to sú ľudia, ktorí tam boli, že v prvé 3 týždne. Vieš? Niektorí boli od začiatku, niektorí prešli, ako keby sadli sme si, vieš, že prišli o trošku neskôr, ale sadli sme si a toto sú primárne ľudia, ktorí sa stretávajú, vieš, spolu. A ja si myslím, že takto nejako obdobne to bude mať aj táto séria. Jo. My už sme prišli do rozbehnutého vlaku. Jo. Nicméně pojďme ještě zpátky na vilu, jo. Vracíme se na vilu a já bych se vrátil k vašemu randíčku na lodi. Jo. No. Prečo práve k tomuto randíčku? Mali sme rande aj so psami. Áno, napríklad. To prebehlo hladko. Ne, to rande se psama a rande se psama bylo moc hezký, to vlastně jako... Ne, že to na jachtě jako nebylo, jo, ale věřím, že jsem tam vám asi zrovna krásně nebylo občas. No, nějaká vlna prostě přišla občas, tak kdo to snášel hůř, jako myslím, že Kika trošku... Jo? Ale nie, tak akože nie je tajomstvom, že jednoducho mi fakt bolo zle. Čo som napríklad fakt, že nevedela, že mám až takú tú morskú chorobu, vieš, že keď sme došli na tú loď a ja som zbadala loď, tak si hovorím, že do keľu. Že snáď bude všetko v pohode. Potom začali byť strašné vlny, fakt, že strašné. To už ma tak trošku nalomilo, ale keď tá loď ako v podstate plynule šla, tak to bolo také, že som to moc nevnímala, vieš. Ale ako náhle sa išlo niečo točiť a my sme zastavili a na tých vlnách sme sa iba takto kolísali, tak vtedy to prišlo. Takže prišiel taký nezabudnutelný moment, kedy vlastne som prvýkrát Kike držal vlasy. Ale vieš, že my sme akurát ešte dobre, že sme stáli, lebo ono to je také, že to naozaj to nevieš zadržať, vieš, že iba som povedala Dušanovi, že mne je nejak zle a on, že a jak zle, vieš, a ja už som proste šla cez palubu. Ale len sa prehla, hej, že neprehodili sme ju. Ale takový to rande, jak prostě jakoby to, takhle tam jste a jenom... Ježišmarja, Skoro, vieš, že bolo to veľmi podobné, ale nie tak až úplne. Ne, prostě ne, tak ta situace, kde prostě ta Kika tam přes palubu prostě jakoby zvrací a Dušan. Chcel jsem tě povedat, že tě lubím, jakoby, víš, jak prostě, jako, že jenomže ten vztah už jako, hele, dobrý, tohle to úplně teďka ještě zpevnilo naše vztahy, posunulo to na další level, ne, jakože já jsem se hrozně smál v tom díle, to nebylo, jako myslím si, že z toho reálně nikdo nevšiml. Ne, vůbec, já kdybych to nevěděla, tak si toho vůbec nevšimnu. Ale já jsem na to koukal. Pak jste neměli žádný zkoušky, že už jste tady prostě. Přesně, ale já jsem na to rande koukal a úplně to bylo vidět, jak se to houpalo a najednou přesně tam ty romantická chvíle a já jsem úplně viděl na té kice, že to si v hlavě říká jenom ty vole, budu blade, totálně budu blade. Ja sa poznám, tak ja napríklad na tom rande vidím, že tam nie som úplne OK, vieš, že ja ako sa poznám, tak viem, že proste to tam nie je úplne, a presne vidím tie momenty, kedy som mala už na mále, vieš. No, že ono to prišlo v takej druhej polovici, vieš, a ešte toho ako keby, že nebolo nejak všetko úplne natočené, takže vieš, keď to príde takto, že na konci, tak šlak traf. Ale jednoducho to prišlo v polovici a
Kika proste sa musela zaťať, vieš, a ešte to dotočiť, no. Ale No, zase jasne, musím no. povedať, že Kika nebola jediná, hej, že bol tam ešte jeden chlap, ktorý to nezvládol a takže To byl vlastne kapitán. a, To by bylo Produkcie. Bol tam akože tiež niekto z produkcie, čiže som vedel, akože tak som bola na tom takto, že viem, že v tom nie som sama, že mala som takého svojho zvracajúceho parťaka. Aha. A vieš, čo najhoršie bolo, čo v telke nie, že nám doniesli sushi k tomu všetkému. A ja si hovorím, že tak to je môj koniec. Akože milujem sushi, ale v tom momente to proste nechceš cítiť, vieš. No A jasne, ešte, ešte duša si to sushi dal, no tak toto bolo. vieš, že ja som si ho proste ako keby, že musel dať vlastne ako keby, že na obraz, ja ani neviem, však ešte sme sa asi nedostali do tej, nie, ešte sme ju nevideli. Takže vlastne ani nevieme, že či to tam reálne bolo alebo nebolo, že jak ja si dávam jeden kúsok a potom som chcel dať Kike pusu, vieš, a tak som si musel som si ísť vyplachnúť pred tým ústa, dať si 14 žuvačiek, vieš, tak toto rýchlo pokúsať, aby som prebil tú nejakú pachuť toho, no, tej ryby surovej, vieš, a potom ako keby, že sa už točilo lepšie. No, jasně. No. takže prostě romantický poslední rade na Love Islandu a je to jenom jako Kika. Nedávej mi pusu, hlavně mě Přesně. Hlavně na mě nemluv. Prostě. No, ale když jste potom se dívali, já nevím, jestli byste se teda dívali na ty finální randíčka, jestli jste třeba zahlídli, jaký randíčko právě měla Páťa. Prosím vás, můžete se shodnout, jo? Jeden kejve hlavou takhle, druhý takhle. Aha, tak jako, jasne, že nevideli sme to. No, finálne randička sme ešte nevideli. Ale tak ja som to, Ale ja to milím s tými úryvkami, čo vidím na Instagrame a tak. Vieš, že videli sme akože, že aké ho mali, že niekde v strede v jazera, alebo tak nejako to bolo. Ale vyslovene, že celú... Vlastně i živou hudbu, že jo, a všechno tady tohle, tak jestli třeba právě i možná tím, že byste to měli ještě trošku umocněný tady tou mořskou nemocí, jestli vás třeba nemrzelo, když jste to potom jako viděli ty další randíčka, že jste to třeba nezakončili úplně tak, jak byste si představovali. Vieš čo, akože jasné, že všetko by pre mňa bolo lepšie ako loď. Nebudeme si klamať, ale zase na druhú stranu, tak čo, no tak aspoň sme zažili nejakú takú situáciu, ktorá Dušana trošku preskúšala, že mala som pocit, že aj skrz toho sme mali k sebe znova bližšie. No, tak ako to moc nechceš, ale tak prišlo to skôr a bola som taká, že OK, však pozri, zvládol to, a možno o to viac sa poznáme a na loď už nepôjdeme spolu. A tak podľa mňa ani produkcia nemala úplne jasno v tom, že komu aké randičko dá, lebo my keď sme sa vlastne teraz vrátili, tak nám naši blízky hovorili, že však sme vám písali odkazy a to tam nedali. Takže vieš, že aj z mojej, aj z Kikinej strany nám boli písané nejaké odkazy, ale nikdy nám neboli predané, vieš. Takže podľa mňa oni nemali tiež do poslednej chvíle jasno, že koho ako keby dajú na ktoré randičko. Jo. No tak si můžete udělat, vynahradit si to, udělat si randíčko tady, nechat si poslat ty odkazy od toho. Přesně. No asi áno, nech sa využijú už keď sú napísané. Přesně. No, každopádně pojďme asi k finále, ne? Pojďme k finále, protože finále letos bylo, jako my jsme si ho, a to už bych tady opakoval, jsme si ho hrozně užili, jako my jsme se na něj fakt těšili, protože nám to přišlo super, vlastně všechny ty páry jsme měli jako rádi a bylo to hlavně finále, kde do poslední chvíle to bylo fakt jako napínavý, kdo to vyhraje. A za nás, my jsme tady říkali vlastně jako Honza s Paťou už je zasloužená výhra, ale my jsme trošku doufali v to, že třeba by se mohlo konečně stát, že to vyhraje přesně někdo, kdo tam takhle na poslední chvíli se spáruje vlastně úplně jako vlastně nečekaně. Vždycky fandíme tomu zvratu nějakému prostě nečekaný. Přesně, fandíme tomu zvratu. On teda málem nastal a bylo to jako velmi, velmi těsný. A když vy jste stáli v tom finále, měli jste třeba, nebo takhle, když vyhlásili, že třetí je vlastně Honza a Adri, tak říkali jste si třeba v tu chvíli jako, ty kokos, jako že mi to fakt vyhraje. Vieš čo, akože ja som čakala, že my budeme na tom 3. mieste. Keď sme sa tam nedostali na to 3. miesto, chvála Bohu, tak som už potom vedela, že budeme na 2. Vieš, že tak som mala nejaký taký tušak vnútorný, že asi to vyhrajú proste Paťa s Honzim. Že naozaj som si nemyslela, že by mohol vyhrať nejaký takýto zvrat. Ja som úplne rovnakého názoru, nakoľko vlastne sme sa tam zrazu išli porovnávať s párom, ktorý tam bol pomerne 7 týždňov, vieš. Takže
sme očakávali, že tú fanúšikovskú základňu, ktorá pre nich bude hlasovať, bude o mnoho vyššia. Na vzdory všetkým veciam, ktoré my sme si vlastne ako keby že mali v hlave a na ktorými sme uvažovali, tak nás milo prekvapilo to množstvo ľudí, ktorí pre nás hlasovali. V podstate to, že sme skončili len o pár tisíc hlasov menej, je neuveriteľná. A v skutočnosti nás práve toto milo prekvapilo, že sme dokázali mať za tak krátky čas tak silnú fanbase, ktorá nám verila. Vieš, že to je fakt, že skutočné, alebo ako by som to nazval. Jasně. No jaký pro vás teda bylo po tomto finále? Dušane, pro tebe poprvé z nás si to... Pardon, jsem tady poprskala úplně. Pardon. Dušane, ty si to znal jenom z vyprávění, tak jaký to bylo si to užít na vlastní kůži? Vieš čo, no za mňa to bolo brutálne, vieš, že ja som si fakt akože napríklad to čítanie toho listu mega užil. Aj napriek tomu, že som bol nervózny v tom danom momente. Ale neviem, ja som si to proste užíval. Kika vyzerala nádherne v tom danom momente, keď tam stála a vedel som, že v podstate má oči len pre mňa a počúva každé jedno slovo, ktoré tam čítam. Tak to bol pre mňa silný zážitok. Co ty, Kiko? Já jsem měl takový moment, kdy jsem přišel, protože tam se poměrně dlouho čekalo, tak jsem přišel k vám, k holkám vlastně do make-up roomu ještě natáčet nějaký věci a tam už se jela zábava, tam už byly holky prostě jako to, Kika tam teda se dělá trošku jako v rohu a říká jenom mě už je dost plný, nohy jsem hrozně unavená, kdy už to začne. Vieš, lebo akože baby mali strašný stres, vieš, a fakt, kým si nenaliali trošku proseka, tak mali fakt, že strašný stres. A ja som vôbec nemala stres, vieš, že ja som tam reálne čakala 3 hodiny a každú chvíľu som si myslela, že už ideme, že už nech to začne, vieš, že proste som už chcela tam byť, chcela som vidieť všetkých, ktorí tam sedia, samozrejme moju maminu, chcela som vidieť Dušana, vieš, ako vyzerá, takže ja som sa na to strašne tešila a oni mi to stále oddiaľovali, takže už som mala fakt, že nervy, vieš, že sedíš tam, čakáš, bolia ťa nohy. Takže, no už to bolo také, že fakt to čakanie bolo hrozné, ale možno by mi pomohlo, keby som ten stres mala, pretože by som si to čakanie užívala, vieš. Jasně, no. No, nicméně pojďme k afterparty. Protože tam se dělo spousta věcí, byly tam nějaký úrazy, prostě neobešlo se to úplně bez nějakých samozřejmě peripetí. Tak jak jste si to užili vy dva? No ja som mala pocit, že my dva sme fakt, že jediní triezví na tej vile. Akože aj Paťa bola. Ako zase takto. Určite sme pili, ale ten alkohol sme zvládli lepšie ako možno niektorí iní. Hlavne ako chalani. Vieš, že naozaj s tým chalanom Dušan bol taký zodpovedný, jediný samozrejme, ale chalani dosť vystrajali. A hlavne ja musím podotknúť, že ja som nechcel skončiť v bazéne, hej? Jo. Takže to, že ma tam... Jako jeden z prvních. No práve, že vraj Honza tam bol skorej. Veľký. Aj malý. Ne, určitě ty, protože... Já mám video, s Honzim jste tam skákali, myslím. No protože... ja som tam neskočil, mňa tam hodil Adam. Jo. No a Adam potom šel právě pro velkýho Honzu a bylo to hrozně vtipný, protože Adam si jakoby přehodil velkýho Honzu jakoby přes rameno jako pytel. Jenže blbý bylo to, že Honza rukama i nohama stál na zemi a pod ním byl ten Adam. takže ho jakoby nenes, prostě bylo to fakt jako komický, ale nějak se mu povedlo vlastně... Nemáš to natočené? Mám to natočené. Jež, já to potřebujem vidět. No, ale určitě to ještě musíme udělat nějaký sestřih, no, takže, hele, tak víme, že Honza vlastně skončil potom s rozlízlou nohou, že potom měl na nějaký šití, to ještě se musíme zeptat vlastně, jak to dopadlo, protože když jsme natáčeli, tak říkali, že se mu tam udělal nějaký zánět. Honzi, že vlastně tam je, to je totiž to nejhorší, co si možná lidi neuvědomují, že jak nám vlastně Honza vyprávěl o tom, jak tam oba dva zvraceli do těch Pringlesek a podobně v té ložnici, tak tam nejsou okna, dveře, tam to nemá jako jak se uvětrat, že jo? To musel být hrozný smrad. To hrozný. Však tam nikdo okrem nich dvoch nespal. Vieš? Čiže oni jak tam boli Svorsky v rovnakom takom štádiu, tak vlastne tam aj zostali.
baby dole si zniesli madrac, takže tie spali dole. Nakoniec vlastne Paťa spala na madraci a Adri spala na gauči. A vlastne my sme tiež pôvodne zamýšľali, že budeme spať na tom gauči, lenže Kika chytila takú miernu paniku, že vlastne ty keď sa pozrieš, že ležíš a smerom hore, tak tam bolo akurát končilo to vrchné zábradlie. Vieš? A sa bála, že čo keď náhodou niekoho napadne grcať cez zábradlie a to by išlo, že rovno na nás. Tak my, že OK, tak ideme spať do jedinej normálnej postele, ktorá sa dá ešte nejakým štýlom využiť, a to bola posteľ v Hideaway. No, lenže dvere do Hideaway boli zatvorené a kľúče sa odniesli mimo vilu, vieš, takže mňa jediné, čo napadlo, je, že produkcia vlastne tam mala iný vchod. Cez okno. Tajný, hej. Takže sme išli vlastne cez okno do Hideaway, dovnútra. Tam sme sa vyspali, tam proste sme zalahli a išli spať rovno. Jasne. Naozaj, že naozaj. Počúvaj, fakt nemám dôvod vám klamať, fakt sme tam spali len. Okay. Len sme sa uložili a spali. Ostatné veci sme si nechali potom už na hotel, keď sme boli mimo. Okay. Aha. Ale komické bolo proste to, že my sme vlastne našu poslednú noc strávili v Hideaway. Tak to je dobrý. Do Takže ktorej ste sme vlastne išli... měli nejvíc Hideaway, ne? Možná, nebo? Asi áno. Nie, však aj Paťa s Honzim mali dvakrát Hideaway. Jo, vlastně. To je fakt. Jako, ale to je stejně strašný, jako pro mě, že tě přerušuju, ale vlastně když se vezmu, že vítězové měli 2x Hideaway. My jsme byli druhý, měli jsme jí 5x, jako. Fakt. Tak ale vy ste jak králici, tak podľa mňa oni vás nemohli zniesť, že ste proste stále na kamery, tak ste vám stále dávali Hideaway. Takhle, o tom nic nevím, ale napíšu si tady prosté slovíčko, které musím vypípnout. To by nebolo ono, keby si nemal aspoň jedno slovo takto, ktoré musíš vypípnout. Přesně tak. No ale hele, takhle, když jsme u té Hideaway, tak jak vlastně proběhla vaše první Hideaway? Výborně. Jo? Jo. Bylo velmi stručné. Všechno dopadlo tak, jak mělo, nebylo tam žádný zklamání z velikostí, všeho možného a tak, jo? Nie, nebolo. Bolo to akože super za mňa. Super. No tak jo, tak my sme vlastne zistili, že sme celkom kompatibilní aj v tejto sfére. Jasně. No hele, tak to je jako, já si myslím, že kdyby tam neproběhlo tady to zjištění, že vlastně tam jako tak si myslím, že by se to za první poznalo, protože ta Hideaway přece jenom jako mohli jsme vidět, když nevím, jestli mám říct jako odstrašující případ, ale prostě když se to nepovede, třeba jako u Nikolase s Lenkou, jaký to má potom následky, takže tady asi nikdo nepochyboval, že by tam bylo něco úplně špatně, takže tak. No, tak. Hele, máš tam ještě nějaký jako otázky? Už tady jakoby nic moc nemám. Nic tam už moc nemáš? No hele, tak nám ještě řekněte takhle na závěr, co máte v plánu třeba na Vánoce, jestli už budete třeba slavit společně, nebo to, o čem se teďka hádáte, o nábytku a tak podobně, ne ty Vánoce, tak co máte v plánu? Tak vieš čo, akože ešte to je v takom štádiu riešenia, pretože obaja chceme byť aj s vlastnými rodinami, aj spolu, ale tak vyslovene sa to takto naraz nedá, čiže keďže Košice a Nitra sú dosť vzdialené od seba, takže stále to je v takom štádiu riešenia, že čo vlastne bude, vieš, že možno naozaj budeme každý toho 24. sám, možno budeme spolu, to, že fakt to ešte nevieme ani my dvaja. Presne tak, vieš, že je to v podstate niečo, čo budeme riešiť najbližšie dni. No a prišlo mi to smiešne preto, lebo každý sa nás to pýta. Fakt každý, a preto my sami na to ešte nemáme odpoveď, vieš. Jo, a já se na to ptám, protože se na to všichni ptali nás a já vždycky úplně, já nevím, prostě jako to, ale hele, ještě to jsem se zapomněl zeptat, co setkání s Rebekou už proběhlo? Ja som sa s Rebekou stretla, ale Dušan toho nebol súčasťou, vieš, že proste my sme sa s Rebekou nevideli strašne dlho, tak chceli sme takto pokecať aj babsky aj tak, vieš. Ale tak príde aj stretnutie s Dušanom. Si zopakujeme zase Martin, vieš, ja sa nacapem, jak debil. A nech je sranda, nech má, ale PTSD je už úplne kompletné.
Poslední zkouška. Na nějaký festival, na nějakou party, vy 4 takhle společně, tak prosím, já chci je tak, já budu to Ano. Takhle, ještě jako taky věc, která se nabízí, tak Rebeka je single? Neviem. Nech sa vyjadri Rebeka. Prečo? Aha. No takže jako, víš, jak stejně jako mám tady my Double Day, tak prostě, aby ten Adam nebyl chudák, jako, víš, tak třeba taky nějak jako změní dojem. Nie, že by som nedôveroval ako keby, že výberu, ktorý vlastne Adam uskutočňuje vo svojej vlastnom záujme, ale Rebeka asi není úplne jeho typ, vieš, že keby bola, tak už by dávno po nej zaútočil. Počkaj, možno, ja si myslím, že aby to nebolo tak iba, že aby Adam z toho takto vyšiel, Adam nie je ani Rebekin typ. Takže ja by som ich akože nespájala, vieš. Hej, že zase ja som nemyslel tým, že Rebeka po ňom ide jak po údenom, hej. No jasne. Adam ju odmieta, takže ono je to také vzájomné. Jasně, rozumíme. Prostě tam není ta chemie. Je to tak, jo. Je to tak, no. No tak jo. Hele, tak my moc děkujeme. Přesně tak. Moc vám držíme pěsti, ať vám to klape i takhle v realitě, zvládněte všechny zkoušky, víme sami, jak je to jako občas náročný, takže moc vám držíme pěsti a těšíme se, až vás někde potkáme. Přesně tak, tak se mějte zatím krásně. Ďakujem pekne. Mějte se, čau. Děkujeme za podporu všem našim Heroes. Za 1 předplatné získáte přístup ke všem bonusům, reakční epizody můžete exkluzivně sledovat hned po natočení bez reklam, ale hlavně budete vždy v obraze. Staň se součástí té největší komunity a sdílej s námi své vlastní dojmy a pocity. Double Date Podcast, místo, kde dostává reality show další rozměr.